Priemyselný vysávač Parkside Performance v druhej generácii prichádza najmä so zlepšením konektivity pre ovládanie akumulátorového náradia na diaľku, čo je hlavným zlepšením. Samozrejme sú zachované rovnaké funkcie výkonu, ergonomie spracovania, ale aj výbavy. Takže poďme sa na to pozrieť, vyskúšame a poriadne ho otestujeme. V balení nájdeme užívateľský manuál, nálepky v rôznych jazykoch o bezpečnostných upozorneniach, gumený polpruh pre zavesenie Bluetooth ovládania pre automatické zapnutie a vypnutie, sieťový kábel na 230 V s dĺžkou 7,5 metra a prierezom vodiča 3x1,5 mm, 3,5 metra dlhá antistatická sácia hadica, je hladká, vyzerá byť aj celkom pevná. Je tu vstup pre napojenie na vysávač. A druhá strana vyústenie na rôzne prípravky. Plastová zberná nádoba s objemom 30 litrov je vybavená ďalším príslušenstvom. Plochá hubica s predmontovanými štetinami a kolieskami pre lepšie vedenie na podlahe. Jej šírka je 30 cm. Štetiny je možné vymeniť aj za gumové stierky, napríklad pri havárii vody. Môžeš kľudne vysávať aj vodu. Plastový adaptér na prepojenie s nerezovým potrubím s možnosťou zníženia potlaku. Plastový organizér pre navinutie sieťového kábla s dĺžkou 7,5 metra. Adaptér pre napojenie na rôzne vyústenie náradia s rôznym priemerom. Je mäkký, prispôsobiteľný. 2x nerezové potrubie pre pohodlné vysávanie z 2 dielov. Tu je škoda, že potrubie nie je teleskopické, teda z jedného dielu. 1x textilné vrecko a 1x plastové vrecko pre jednorázové použitie. 30 litrová nádoba pre zbieranie odpadu je vyrobená z pevných, ale za to aj pružných plastov. Sú tu 2 klipy pre uchytenie beznástrojovým systémom na motorovú časť. Z čelnej strany nájdeme otvor pre vyústenie na saciu hubicu. Môžeš to mať teda kľudne aj odpojené a dovnútra ti nič nevleze, čo je fajn. Je tu priestor aj pre obojručné držanie stroja z jednej a aj z druhej strany je tu priestor na uchytenie napríklad ako cez madlo. Vzadu 160 mm koliesko, ktoré je po celom obvode pogumované. Nie sú kolieska osadené ale na ložisku, čo je trošku škoda. Tie predné sú otočné o 360 stupňov s možnosťou zabrzdenia a znova nie sú tu žiadne ložiská. V spodnej časti motorová jednotka s príkonom 1300 W pre vysávanie nečistôt, ale aj tekutín. Osadený filtračný systém triedy H s mechanickým oklepávaním. Horné veko je po celom obvode utesnené. Môžeš vidieť filtračný systém, ktorý je osadený v plastovej kazete. Filter sa zdá, že bude bežne dostupný. Je tu aj nejaké číslo s QR kódom, ktoré nám možno pomôže nájsť náhradný diel. Vyzerá to kvalitne. Tu môžeš vidieť vyústenia, ktoré fungujú vlastne tým jednoduchým spôsobom, že ak zatláčať páčku pre mechanické čistenie, je do filtra vtláčaný vzduch a tým sa dokáže filter zo spodnej strany, ak je zanesený, očistiť, oklepať, aby udržal čo najlepší sací výkon.
Vzadu nájdeme plastový organizér pre sieťový kábel na 230 V, ktorého dĺžka je až 7,5 metra. Dvakrát organizér pre rôzne prípravky, ktorý ale bohužiaľ podľa môjho názoru nie je umiestnený vhodne, pretože ak chceš vybrať sieťový kábel, musíš vybrať prípravky. Zhora nájdeme madlo pre jednoduchší transport, priestor pre uloženie sacej hadice o dĺžke 3 metre a taktiež patent pre upnutie nejakého boxu, ktorý ale bohužiaľ nemám k dispozícii. Z bočnej strany nájdeme otvor s predmontovaným filtrom pre vyfukovanie vzduchu z motorovej jednotky. Je to utesnené gumovým tesnením. Mechanický systém pre oklepávanie filtrácie typu H, kde nájdeš podrobný návod. Je potrebné odmontovať saciu hubicu, uzatvoriť otvor, zapnúť vysávač a 3 na 3 sekundy zadržať a pustiť toto mechanické tlačítko a týmto spôsobom sa oklepe filtrácia typu H. Z druhej strany motorovej jednotky otvor, kde je predmontovaný predfilter pre čistejšie nasávanie vzduchu do motorovej jednotky. Z čelnej strany veľmi zaujímavý ovládací panel, kde je tlačítko zapnutia, vypnutia alebo automatického režimu, napríklad pre sieťovú zásuvku 230 V s príkonom 2150 W. Je tu regulácia prietoku sacieho výkonu, ledka a tlačítko pre párovanie z Bluetooth a jeden USB-C výstup, ktorý dokáže nabíjať smartfón rýchlosťou 10 W. Je vybavený režimom automatika, ktorý dokáže automaticky spínať vysávač pomocou zásuvky 230 V alebo pomocou Bluetooth cez akumulátory Smart cez aplikáciu Lidl Home. Zapneme si teda automatiku a aj aplikáciu Lidl Home. Tam behom chvíľky načíta vysávač, ktorý sa pripojí ku smartfónu. Teraz môžeš smartfónom ovládať vypnutie, zapnutie vysávača, taktiež regulovať jeho sací výkon a nastaviť oneskorené vypnutie, či už pre smart akumulátory alebo ovládanie od 5 sekúnd ako minimum. Teraz je určite fajn, že ak máš smart akumulátory, môžeš jednoducho bez akéhokoľvek iného vstupu iba zatlačením tlačítka zapnutia spínať vysávač. Mohol si sledovať oneskorené zapnutie vysávača, až keď som vypol hoblík. Je tam vidieť dosť veľké oneskorenie. Je ale celkom fajn, že to dokáže fungovať a myslím si, že práve toto má softvérovo do budúcna určite veľký význam. Ak sa to samozrejme programovo trošku doladí a aplikácia sa vyladí k lepšiemu, môže to byť fajn, pretože ak aplikáciu zavrieš alebo ťa niekto preruší telefonátom alebo napríklad vzíde do režimu šetrenia energie, prestane ti to fungovať cez aplikáciu, jednoducho prestaneš mať pod kontrolou práve to spojenie, ktoré prebieha pomocou Bluetooth medzi batériou a vysávačom a vysávač je pripojený cez sieť, takže je to trošku komplikované a vlastne to spojenie, ak aplikácia nebeží na pozadí, na obrazovke zapnutá, nemusí to fungovať úplne vždy na 100%. Párkrát sa mi stalo, že to fungovalo, ale väčšinou to nefunguje. Takže toto je trošku škoda, myslím si, že to ale má potenciál sa zlepšiť a práve preto je vo verzii B2 pribalený jednoduchý, vynikajúci mechanický spínač pre diaľkové ovládanie cez Bluetooth, ktorý funguje absolútne perfektne. Oneskorenie medzi spínačom je len minimálne, v pár milisekúnd, a myslím si, že práve takto by to mohlo fungovať.
cez priame spojenie akumulátora a vysávača, aby sa obišlo Wi-Fi. Dokázalo by to fungovať, myslím, že bezproblémovo a veľmi rýchlo. Tento ekosystém teda má význam a určite by mal Lidl pre Parkside Performance samostatne predávať práve toto Bluetooth tlačítko pre tých, ktorí už majú verziu A1, pretože pre nich je tá A1 vlastne v tomto smere absolútne nepoužiteľná. Teraz si vyskúšame maximálny dosah diaľkového ovládania. Ja idem s diaľkovým ovládaním do exteriéru, mimo dielňu. Takže aktuálne sme pred dielňou, niekde okolo 4-5 metrov. Zatiaľ funguje. Vypínam. Zhruba 8 metrov od dielne a stále funguje. A ešte sa dokázal vypnúť. A stále funguje pripojenie a to som už zhruba 10-12 metrov od dielne. Vypol sa. No a teraz pripojenie Bluetooth prestalo fungovať. Je to ale myslím, že aj tak dostatočné, pretože vzdialenosť od dielne je niekde, kde to fungovalo, aj niekde okolo nad 10 metrov, čo je viac ako dostatočné. Pretože akčný rádius sacej hadice je iba niekde okolo 3,5 metra, takže dosah a kvalita pripojenia Bluetooth je viac ako dostatočná. Určite chválim. Ďalej sa pozrieme na spínanie náradia pre sieť 230 V cez integrovanú zásuvku. Už veľmi krátky impuls zapnutia sieťového náradia dokáže vysávať zapnúť. Mohol si počúvať, je tu aj oneskorené vypnutie, čo je v tomto prípade celkom fajn. Tomuto taktiež nie je vôbec čo vytknúť, je to výborná funkcia. Mnohých určite poteší špičková výbava USB-C konektor pre nabíjanie drobnej elektroniky, smartfónu a tak ďalej. Koľkokrát máš pri práci vybitý smartfón, ak máš vysávač v režime off, vtedy sa zariadenie nenabíja. V režime automatika je vysávač nepretržite ticho, teda nemá žiadnu hlučnosť a môžeš vidieť zelená ledka sa rozblikala na akčnej kamere, znamená to, že sa začalo nabíjanie. Je to 10 W, čo nie je veľa, ale myslím si, že naozaj za hodinu môže pomôcť nabiť smartfón alebo iné zariadenie. Aktuálne nabitie na 33%. Nie je to veľa a samozrejme, ak vysávač zapnem, konštantná spotreba je niekde okolo 1300 W. Jeho hmotnosť aj so sieťovým káblom je takmer 12,5 kg. Mohol si počúvať hlučnosť bez zaťaženia aj niekde okolo 80 dB, čo je podľa môjho názoru priateľné. Taktiež si mohol počúvať zvukovú signalizáciu, ak bolo veko pre saciu hadicu uzatvorené.
Je to dobré, pretože je to háčková trieda, musí ťa informovať zvukovou signalizáciou napríklad o upchatom filtri a práve toto je rozdiel medzi triedou L a H. L-ková trieda používa rovnaké filtre, ale nedokáže informovať obsluhu o upchatom filtri. Tu je to podľa môjho názoru spravené správne. Sacia hadica pre napojenie k vysávaču je o dĺžke 3,5 metra v antistatickom prevedení, preto je návlek na celej dĺžke hadice. Tá nie je moc tvrdá ani mäkká, je vlastne taká pružná, flexibilná, takže drží svoj tvar. Ak ju náhodou aj zalomíš, neostane zalomená. Je to spracované, myslím, že dizajnovo veľmi pekne. Vysávač Parkside Performance je na stole v prevýšení zhruba 90 cm nad 10 litrovou nádobou, ktorú mám plnú vody. Vyskúšame ju odsať. ...10 litrov vody odsalo za pár sekúnd, s prevýšením vysávača zhruba 1 meter, podľa môjho názoru výborný ťah. Vysávanie kvapaliny mu ide výborne, za pár sekúnd zvládol nasať 10 litrov. Filter je umiestnený viac ako dobre, pretože po odsati 10 litrov kvapaliny je absolútne suchý, teda nenamočený, čo znamená, že ak prejdeš na bezvreckové vysávanie po odsati napríklad 10 litrov tekutiny, na filtri sa ti nevytvorí bahno, neznečistí sa ti a dokáže tým udržať stále dobrý ťah. Pre odskúšanie som si pripravil aj kýbel plný vody, ktorý rozlejem na podlahu. Takže máme to tu vytopené. Na pár rýchlych ťahov je takmer 10 litrov čistej vody, povysávaných z podlahy pomocou príslušenstva. Stierka to krásne sťahuje a vodu vysáva do vysávača. Pozrieme sa taktiež teraz aj na vnútro, ako to ostalo naplnené a ako vyzerá aj samotná voda. Takže môžeš vidieť, vysával som čistú podlahu, ale môžeš vidieť, aká je voda, je znečistená. Samozrejme, tu môžeš vidieť plávajúcu kameru. Takže za mňa super vysávanie čistej vody z podlahy. Je to úplne v pohode, hlavne v prípade nejakej havárie. Ďalej som si vo vedierku pripravil zhruba 20 kg mokrého štrku s objemom do 15 litrov.
Aktuálne si mohol počuť, zrejme došlo k upchatiu či už hadice alebo je vysavač naplnený. Vyskúšame spraviť oklep. Vyzerá, že sa to upchalo, takže ho vyskúšame otvoriť. Takže je vidieť, ako sa tam rozkladal vlastne ten ťažký, mokrý, kamenistý štrk. Usádzal sa vlastne vpredu, lebo som to vysával naozaj veľmi rýchlo. Takže je vidieť, ako je to rozložené. Vpredu je vlastne ten ťažký, veľký kameň a vzadu je jemný piesoček. Ďalej som si pre odskúšanie pripravil zhruba 15 litrov drobných pilín. Za pár sekúnd po vysávaných takmer 15 litrov suchých pilín vysavač to dokázal do seba natiahnuť bez akýchkoľvek problémov, upchávania. Boli tam nejaké signalizácie vlastne už toho ako keby upchávania, ale dokázal si s tým poradiť, uložiť piliny vo vnútri. No a tu je vidieť krásne rozloženie pilín, kde môžeš vidieť, že je to suché. A práve preto vysávač, keď je materiál suchý, dokáže ho naplniť až po okraj. To môžeš vidieť aj na filtri, ktorý sa zdá byť, že je trošku zanesený. Áno, je špinavý, je to ale normálne, ale za to by sa ešte do ňoho vošlo zhruba 7-8 litrov pilín a dokázal by sa naplniť po absolútny okraj. Môžeme si to aj vyskúšať. Pokračujeme teda v naplnení po úplné maximum. Parkside Performance vysávač teda do seba dokázal dostať takmer 2 plné vedra pilín, čo môže byť niekde okolo objemu 20 litrov a znova sa teda pozrieme pod kapotu. No a tu môžeš vidieť krásne, úplne plné naplnenie, kde až motorová jednotka bola okopírovaná do pilín, takže
krásne naplnený vysavač až po maximum. Odpojil som saciu hadicu, vysavač je prázdny a filter zanesený. Budeš môcť sledovať oklepávanie filtra mechanickým spôsobom podľa návodu. No a poďme sa znova pozrieť pod kapotu na to, ako vyzerá filter. No a je škoda, že to nebudeme vidieť na kamere, pretože tá ostala zasypaná množstvom pilinami a snáď tam na tom zázname bude niečo vidieť, ako to oklepávalo. Je vidieť, že manuálny oklep funguje, dokáže sa zbaviť hrubých, ale aj jemných nečistôt na filtri, teda dokáže týmto spôsobom, ako budeš čistiť pravidelne, udržať sací výkon. Určite by som v rade Performance ale privítal automatický oklep. Je to škoda, že to tu nie je. Tak a máme tu záver recenzie na výkonný vysavač Parkside Performance, ktorý si bez problémov dokáže poradiť s tekutinou, pilinami, jemným prachom, ťažkým materiálom, ako sú kovy, kamene, štrky, piesky, omietky, cementové zmesy, lepidlá, proste doňho natlačíš čo len chceš po absolútny okraj. Dokáže to ten vysavač do seba doslova natlačiť. Mohol si vidieť, tie piliny sa tam natlačili až tak, že sa okopíroval motor a za mňa výkonnostne mu nemám absolútne čo vytknúť. Určite chválim 3,5 metra dlhú hadicu, 7,5 metrový sieťový kábel, ovládač, Bluetooth, s ktorým dokážeš spínať akékoľvek náradie, či už batériové Parkside alebo inej značky, taktiež výstup na sieť 230 V. Perfektný stroj s dobrou ergonómiou. Vytkol by som mu ale to, že chýba mi tu štrbínová hadica napríklad pre vysávanie auta. To mi tu v dielni trošku bude chýbať. Taktiež, že tá pohyblivosť cez iba dve otočné kolieska nie ako u PVD 30, tá sa pohybuje o mnoho lepšie, tu si na to bude musieť iba zvyknúť. Určite by som bol zvedavý ale na príslušenstvo, ktoré sa dá upnúť do hornej časti. To bohužiaľ Parkside si myslím, že zatiaľ nemá k dispozícii. Ťažko povedať, čo pre nás pripraví, určite ale chválim práve toto Bluetooth ovládanie, háčkový filter a dostávame sa k záveru. Určite by som privítal do ďalšej verzie zlepšenie automatický oklep filtru typu H. Bola by to úplná topka a myslím si, že vtedy by v toho vysavača bola absolútna raketa. Takto k tomu môžem pripomienkovať iba toto jediné zlepšenie, tú pohyblivosť, absenciu štrbinovej hubice a oklep, ktorý tu nie je. Takže to je to jediné, čo by som vytkol. Ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Vysavač nájdeš na stránke lidl.sk, dole v popise pod videom, rovno aj so zľavovým kódom a odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj.